Dneska sa budeme baviť o sile stien záhradných chatiek zhruba do 18 m štvorcových. To môže byť chatka, napríklad keď máte 16 m štvorcových, kľudne 4 na 4 m. A bavíme sa o tom, prečo my konkrétne doporučujeme, aby pri zrubových chatkách ste použili silu materiálu minimálne 28 mm. Jedna dôležitá vec je táto frézovaná perodrážka. Vlastne sila tejto steny, ktorá tu ostáva, je pri 28 9,5 mm. To znamená, celé pnutie, ktorú vlastne v danej stene máte, musíte brať na zreteľ to, že vlastne dosky sa takýmto spôsobom do seba zacvaknú, do tej perodrážky a vlastne vzniká medzi jednotlivými doskami pnutie, ktoré vlastne je dôležité aj na to, že vlastne tá stena sa do seba zasekne, ostáva v rovine a spevňuje celú tú stavbu. Tak pokiaľ to máte v takejto napríklad 19 alebo 18, ako je tu na, tak tu je sila tej steny niekde len 5,5 mm. Už sme sa bavili, že u tej 28, ktorú ponúkame my, je 9,5 mm a to máte zhruba 70% materiálu naviac a tým pádom je to stavba podstatne kvalitnejšia, nevznikajú problémy s pnutím a s vyštiepením sa tejto hrany a celé je to urobené presne tak, ako to má byť. Takže pokiaľ plánujete nákup záhradného domčeku, určite zvažujte minimálne 28. Pekný deň.